Veľké veci nás, milí Martinčania, čakajú počas nasledujúcich dní a všetky budú súvisieť s našim mestom. Naraz budeme oslavovať hneď tri vzácne výročia a Martinská radnica a mnohí ďalší spoluorganizátori budú veľmi radi, ak pri tých oslavách nebudete chýbať ani vy. Je to 740. výročie prvé zmienky o meste Martin, kedy uhorskí panovníci dali dekret mestu Martin. Ďalej je to 30. výročie zákona o Centre národnej kultúry Slovákov, kedy Martin zo zákona sa stal Centrom národnej kultúry Slovákov. A je to aj 40. výročie folklorných slávností Martina. Čiže dokopy veľmi veľa zaujímavých historických udalostí. Ja chcem touto cesto pozvať všetkých Martičanov, aby prišli, aby si trošku užili aj takéto podujatia a aby svojou prítomnosťou spríjemnili e, pobyt aj mimo Martinčanov, aby to vyzeralo dôstojne a pekne. Samozrejme, my sme pozvali všetky, všetky naše spriateľné mesta celého sveta. Nevieme presne tie počty, koľko to bude, ale budú to desiatky vzácných hostí zo všetkých družobných miest, ktoré mesto Martin má. Stredoveký deň, slávnostné príhovory, pestrá paleta hudobných vystúpení, festival kreativity, výborné jedlo priamo pod schodami Slovenského národného múzea, či množstvo malých a veľkých folkloristov, ktorí umocnia vzácne oslavy. To je naozaj len stručný sumár z bohatého programu, ktorý bude prebiehať od piatku až do nedele na viacerých miestach nášho mesta.